Ahojte, pozývame vás na športovo-zábavné podujatie, ktoré sa bude konať 9.6. o 14.30 v Sobranciach na Základnej škole Komenského 12. Je to úžasná dobrovoľnícka činnosť, ktorá sa organizuje pre dievčatá Hanku a Danku, ktorí si to zaslúžia. Budeme tam aj my s koníkmi, preto vás prosíme, aby ste došli a všetok dobrovoľný príspevok, ktorý vy nám darujete, my darujeme týmto dvom dievčatám. Tak prosím vás, príďte nás podporiť, budeme sa na vás tešiť. Ahojte!